Dobrý večer. Internet, mobilná komunikácia, telefóny. Všetko sa prostredníctvom týchto výdobytkov stáva ľahko dostupným. Manželstvu však telefón môže i prospieť, i uškodiť. Dobrý večer. Našim reportérom sa podarilo zachytiť toto. Dobrý večer. Ale, ako povedal Nietzsche, pri prechádzkach sadom mám na to chuť. Dobrý večer. Skúšal si už sex cez telefón? Čo? Či si skúšal sex cez telefón? Jasné. A aké to bolo? Čo? Ten sex cez telefón. Aj, nič moc. Prečo? Ja mám naozaj dobrú výbavu. No ale vážne, čo sa rehoceš? Ale ten môj telefón má strašne malé dierky.